který přijde potom. Okay. Nevím, co znamená potom. No. Tiež by ma zaujímalo. Co tam máš do toho stolu? A reálne to nebolo ani také silné, to bolo iba, že som do toho kúsok. A k tomu nemám kartónový stôl, takže som v čive. No tak já taky ne. Ani nevíš, kolik práce má do toho stolu. A to skoro vůbec nejde. Prakticky vůbec. Tak sa máš. Nevím, prostě jsem se to nějak odnaučil. Sú na drope. Teraz sa cítim na to, aby som to dal. GG. Teraz. Dal som Magma Bound. Dal som Magma Bound teraz. Si tam? Dal som Magma Bound. Good job. A temptov je, že asi že 250 plus create. Asi 200, 500 attemptov reálne, ale to nový, akože predtým mám ešte 500 starých z dlhej doby dozadu. GG. Vydal Insane Demona na 1000 pokusů. Akože predtým som mal 2500 starých a teraz som dal na 500 nových. 500. GG.